Martin, prosím ťa, Ježiš povedal, beda vám zákonníci a farizei, pokrytci, lebo sa podobáte objeleným hrobom, ktoré zvonka vyzerajú pekné, ale vnútri sú plné mŕtvolných kostí a všelijaké nečistoty. Takto sa obracam na teba ako predstaviteľovi KDH, aby ste už skutočne, alebo či chcete už skutočne skončiť s tým pokrytectvom, pretvárkou, falšou a farizejstvom. A preto, aby ste sa priblížili k tomu Pánu Bohu bližšie, jak si mi ty minule poslal, akože som neprišiel do nejaké relácie Lipoviča, aby som vyzdravel a pomohol ti? Pil si ten Lipovič čaj? Vypil a pomohol mi, ďakujem veľmi pekne. A pretože ťa mám rád, nebudeme menovať ja ti dám Red Bull, aby si dostal tie krídla a priblížil sa bližšie k tomu Pánu Bohu a aby vás začali sme nasmeroval. Ale nie sme farizei. Začali sme vtákmi aj končíme, respektíve krídlami, ale však máte v tomto blízko Horol a Bocian. Páni, ja vám ďakujem divákom a živému publiku. Hostiami de facto dnes večer boli Jan Slota, Martin Fronc. Ďakujem aj vám. Dovidenia na budúce. Ďakujem pekne.